Počkať, dobre. Zdravím, ja som Gameplay a to je moje ďalšie video. Dnes to je video už z tutoriálu na Stronghold 2. Keďže veľa ľudí sa na to pýtalo a žiadalo si to, no aspoň troje ľudia, nevadí. No ale ľudia si to žiadali, takže dáme si tutoriál na túto hru. Na túto hru mám všetky linky, všetko, čo budete potrebovať. Prvú vec, čo budete musieť stiahnuť, je Stronghold. Toto presne si budete musieť stiahnuť. Aby ste to mohli otvoriť, potrebujete WinRAR, lebo to je vo WinRARe, Demon a Game Ranger samotný funguje ako by server. Budete musieť stiahnuť túto hru, budete to mať v takomto. Vy to teda vyextrahujete a potom to otvoríte. Bude tam Stronghold a Deluxe. Toto, ak chcete, tak si to dajte na plochu, mne to je jedno, môžete si to tam kľudne nahať. Demon Tools budete pozerať na to, lebo keď to otvoríte, tak si toto budete musieť nainštalovať. Je to verzia 1.3, ale si potom vám ukážem, čo budete musieť ďalej robiť. Spustíte to dvojklikom a dá sa vám to vlastne do DVD-runky. Pardon, ja ju nemám akorát nachystanú. Zapne sa vám, pardon, ja to tu nemám, ale keby som toto mal, tak tu je také M-ko. Tu bude akoby CD-čko, tak tu predstavte si, že toto je toto, ale CD-čko. A proste iba to otvoríte, tam bude install a proste preskáčete to. Teraz to ideme patchnúť, tu máte zložku patch, to je taká zložka patch. Potom tu máme crack 1.4 a crack 1.4.1. Tento crack 1.4 si ani nevšímajte, zaujímavá je 1.4.1. Keď si to cracknete, musíte dať Ctrl+C, otvoríte teda umiestnenie súboru a Ctrl+, ja vám to môžem takto normálne ukázať. Pokračovať. Máte hru úspešne stiahnutú, nainštalovanú, patchnutú a cracknutú. Sa všetko rimovalo. Nevadí. Môžete si všetko povypínať. Ja to vlastne nič nemusím okrem tohto Game Rangera. Game Ranger už som vám vysvetľoval, takže už ani to nie. Ha! OK. Tak. Game Ranger. Keď si to nainštalujete, bude tam vlastne invite code. To si nemusíte vôbec vypínať. Invite code je tam naprv. To dáte iba next a ide to ďalej. Vy tu budete mať najprv takto all games. To budú všetky hry, ktoré vlastne Game Ranger proste hostuje, dá sa tak povedať. Vy dáte my games a vlastne vám sa to zobrazí, že dáte si to na pracovné prochy, lebo tam máte väčšinu odkazy, takže tak. Pretože napríklad Floodov to hostuje, ale mi tu Floodov neukazuje, keď dám host, tak mi to ukazuje iba Stronghold a Medieval, Total War, Viking Invasion, čo mám takú staršiu hru. Vy sa tu teda, ako dáte host alebo join, vy tu budete mať Stronghold 2. My sa pripojíme napríklad, ale nemôže tam byť toto, pretože buď, to znamená, že je v hre, vidíte, keď sa chce pripojiť, no late joining, the game is actually playing and does not allow join late. To znamená, že už je zapnutá hra, toto znamená, že je locknuté. Ak sa pripojíte do hry a nebudete vidieť ani mapu, ani ľudí, to znamená, že majú staršiu verziu než vy a to znamená, že oni si ju budú musieť patchnúť, ale vy si ju nepatchnúte, pretože napríklad tu si nenájdete 1.4.1, pripojíte sa na ňo a pôjde vám to úplne v pohodičke, panko, lakanko. Tu môžete dať taktiež host, aby ste, už som to vlastne ukazoval, ale aby ste si mohli. Chcete mať heslo, môžete. Chcete mať iba kanášov, môžete. Kľudne, je to jedno, mňa to nezrápi, už proste to je už vaša vec. A to môže kľudne vypnúť. Tu máte ešte friendov, to si môžete vlastne pridať friendov. Si to vypnem, lebo ja to teraz nejdem hrať. Takže to máme tutoriál na Stronghold, multiplayer funguje, my to skúšame, my to hráme a myslím si, že to je celkom sranda na takú staršiu hru. OK, ak sa vám toto video páčilo, zanechite like, ak sa vám toto video nepáčilo, zanechite dislike, poprípade sa kúknite na moje druhé videá. A ďakujem vám za 20 odoberateľov, ktorých ste dali, bude za to špeciálne video. A čau!